Dámy a páni, zdravím vás pri ďalšom dieli z hry An Elmwood Trail a je to trošičku netradičnejšie intro ako vždy, pretože nehovorím to čo vždy, ale to je jedno. Sme tu pri 18. dieli a vítam vás asi tak 2 minúty potom, keď som dotočil 17. diel, pretože ma veľmi zaujíma, čo sa deje ďalej a skončili sme v takom trošičku na hovno čase, kedy som proste ukončil diel po tom, čo som mal ísť zavolať mistrovi Davisovi, aby sa Kevin mohol dostať do jeho kancelárie a skryť sa tam a zobrať dôležité dokumenty. Takže asi ideme rovno na to, ideme zavolám mu a hneď ako sa hneď ako odíde von, skryť sa niekam. Ale ako si dostali jeho číslo? OK, ja zabudnem na to, idem sa skryť. O môj bože, ako si to urobil? O môj bože, ako si to spravil? Ako to môžeš robiť, blá blá blá? Reálne Brad, čo máš 10? O môj bože, Adam ukázal najväčší magický trik. On je najlepší. Reálne, môžeme mať tak šikanovať, môžeme si mňa robiť srandu. Dobre, zavoláme Davisovi. Aké má Mr. Davis číslo? Ja viem, že ho má tu na tejto fotke. 7345599. Poď. 7345599. Poďme na to. Davis here. Who's this? Prank call. Wait, I'm going outside. Čože? Ja som povedal, že connection je nejaká slabá a že ho nepočujem dobre. A toto je detektív Lane. Mali sme chat predtým ohľadom Zoe. Hey, I'm sorry, but I told you I can't help even if I wanted to. Why are you calling me then? Aha. Idem na neho psychologicky, že? I made it clear that I can't help you. If you don't stop bothering me, I will not hesitate to call the police. Wait. Why am I even talking to you? I'm gonna hang up. Dobre. Počkajte. What now? I've got work to do, and I'm sure you must be a busy man as well. Teenagers do tend to act out sometimes. I hope it's nothing serious, but what the police said. Run away. We are done here. I told you I cannot help you. Dobre, toto bol taký trošičku o ničom rozhovor, pretože vlastne mal som ho iba odlákať a ale je to, bolo to také vlastne iba, snažil som sa ho zabaviať a pýtal som sa ho na Zoe, on mi stále rozprával, že mi nemôže pomôcť. Ja som sa na neho snažil ísť tak psychologicky, že som mu hovoril, že čo keby to bola jeho dcera, a on ma vlastne sa úplne na mňa vysral. Takže, dobre, ale Kevin je dnu a má aj ten report, ale videl ho ako odchádzal a brat si z neho robí sa na duži noob a Kevin, že a ty si tu prečo stále? Nemáš lepšie veci na práci? A čo, videl ten report? Alebo teda tu, ja neviem, jak sa to vlastne prekladá. Kevin povedal, že nie, skryl som to pod moju túto. Pod moju mikinu. Povedal som mu, že možno dám pokus terapii. Bol šťastný. Pošlem ti ten report teraz. Brad, potrebujem update na tom boxe. A počkajte, ja potrebujem... A mám sa spýtať Breda o tom boxe, čo mi dal. A Kevin mi poslal niečo? Kevin mi neposlal ani hovno, super. Brad odpisuje. Musíte ma prestať odpočúvať, chlapci, alebo hej. Veľmi, neznačam to takisto ako ty. Nemusíš sa vysporiadavať s dvoma bimbami v ten istý čas.
Nemám čas na vyhadzovanie, povedz mi, čo je v boxe. Čel, kamo. Pôjdem sa pozrieť do toho boxu. Kamo. Myslím, že som to nechal v glove boxe, čo? Čo, stráte si to, si robíš si srandu? Povedz, že klameš, ja nemôj... Kam, klam... robíš si srandu? Aha, mám vás. Bože, to je čurák. Nemám slov. Prestaň si s nami no, prestaň si z nás robiť srandu a povedz, čo je v boxe. Je to pendant? Pendant či pendant? Nie, to tam nie. Oh. Tak evidentne to bola nejaká miss stopa. Čo? Čo? Počkej. Hej. Čo robí? Čo? Čo sa deje? Čo sa deje s mojim telefónom? Hej. Hej. Hej, niekto si pozerá moje správy. Čo sa deje? Akcept. Čo sa deje? Prečo sa toto deje? Pomoc! Do prdele! Nemal som odpísať. Čo som mal spraviť? Do prdele! Dement! Aha, počkaj, niekto mi ide napísať. Oh. Fúha. Čo? Mi napísal ten... O môj bože, mi napísal ten týpek. Alebo tá týpka, ktorá... s ktorou som si písal na tom Little Hamsters. Dobre. Mám ísť na tú stránku a mám si písať s tým frajerom. No dobre, tak, alebo s tou frajerkou skoro uvidíme, kto to vlastne bude. To bolo fest husté, ale mal som taký strach. Dobre, no crossbar, nazdar. Urobme to jednoduché, kto si a ako si sa dostal k e-mailom. Som detektív, možno to nevieš, ale Zoe sa stratila, bolo to viac ako mesiac. Zoe, to je jej real meno, áno, to je jej práve meno. Stratila sa? Ako je to možné? Neverím ti. A ty si detektív? Prečo by som ti mal veriť? Máš prístup k môjmu telefónu. Presvedč sa sám. Stratila sa už viac ako... Alebo teda stratila sa pred viac ako mesiacom. Nemal som žiadne potuchy. Keby som o tom vedel skôr, vedel by som pomôcť. My turn, alebo teda môj, no, idem, som na rade, kto si ty? Nemôžem ti to povedať. Môžeš ma nazývať jej priateľkou, s kamarátili sme sa po... Né! O, čo? Čo? Počkaj, to je niečo dôležité, ale chcem si prečítať tie správy späť, pretože chcem to trošku preložiť viac. Teraz si to čítam niekde na internete. Takže tam bolo, môžeš ma nazývať jej kamarátom, stretli sme sa počas online treasure huntu a stali sme sa kamarátmi, odvtedy si píšeme a potom sa pýtal, že odkiaľ máme jej mail, ale že vlastne to je jedno. Musel si vidieť tie maily z tej umývarky. Myslím. Odkiaľ vieš o tej umývarke? Toto je veľmi dôležité, pretože...
Aha, hovorila mi o tom, že dostávala nejaké divné maily. Prvý prišiel takmer 5 mesiacov dozadu. Podarilo sa ti zistiť niečo o tom? Niečo mi hovorí, že tie maily sú dôvod, prečo tu nie je. Spomínala Zoe niekedy nejaký symbol nejakého typu? No, nejaký symbol proste. Môžeš mi poslať symbol, ktorý má ten obrázok? Alebo môžeš mi poslať proste... Môžeš mi ukázať ten symbol? Aha, že toto mi dáva nejaké akože také husiu kožu. Chudák Kiwi, respektíve chudák Zoe. Spomínala nejaké divné symboly, ktoré dostávala na tých mailoch, na tých, nie mailoch, dopisoch. Spomínala niekedy nejaký prívesok, pendant je inak prívesok, by the way, keby ste sa pýtali, to som nestihol preložiť. Pendant je prívesok, nejaké stopy, ktoré nechala za sebou, ktoré by nás, nejaké stopy, ktoré nechala za sebou, nás dovedli k boxu, v ktorom bol pendant, teda ten prívesok. Prívesok, nemyslím. Ten, ktorý jej dal Brad, mal iniciálky Z a B na tom. Čo to hovoríš? To nedáva žiadny zmysel. Áno, som si istý. Myslím si, že tu je nejaké confusion, proste nejaké, ja neviem, jak si to preloží teraz úplne presne. Nejaké proste zamotanie, jak sa preloží, confusion, proste vedete, confusion. Skrýla ten box, ale nemyslím si, že v ňom mala ten prívesok. Povedala ti niekedy, čo bolo v tom boxe? Nie, veľmi... bola o tom veľmi asi taká... dajme tomu protektívna, proste, že sa o tom nechcela rozprávať. Zaujímavé, porozprávam sa s tebou neskôr, teraz mám prácu. Dobre, som rád, že sa veci pre nás akože... nejaké by vyčistili. Chcem ti pomôcť nájsť Zoe, respektíve Kiwi. Pokúsim sa vypatrať nejaké informácie o tom symbole. A pošli mi mail, keď nájde niečo. To je veľmi dobré. Tak som rád, že som získal takýto kontakt. A keď sa mi hackol do telefónu, čo som sa skoro posaral, ale niečo sa deje. Mám zase dokončiť data recovery proces, to si robíš už srandu. Ježiš, tak toto bude na pamäť niečo. Nejaká kravina. Ok, tak to bolo easy. Oh, čo to máme? Máme mail a zase 3 fotky. Oh, ok. Čo? Máme prečítať Zoin DR. 7. Page. Aha, 7. táto stránka bola recovernutá. Aha, tak to nie je dobré. Čo? Tak toto je to najviac divné, čo tu mám zatiaľ napísané. Dobre, takže moja nedôvera v šťastie sa v tento deň asi, ja neviem, vyústila, zmenšila, ja neviem. Keď som nejakýby otvorila sušenku, bola v nej napísaná moja budúcnosť, môj osud, teda. Čo to zase do prdele je? Podmasters, to neviem čo je. Ooo! Fúha. Čo? O môj bože. Tak to je dosť zaujímavé, niekto robí podcast o tom, že zmizla, husté. Nejaká fotka, aha, no dobre. Tak toto tu nás sme presne chceli, čo? Počkej. Aha! Tam je lucky number. No, aha, lucky numbers. 3, 1, 1, 8, 5. A čo s tým?
že a loved one will leave you wounded today. Takže milovaný ťa dneska nechá, akože jak keby samú, alebo wounded, to je akože jak by poranenú, alebo tak akože keď si urobíte nejaké zranenie, tak máte wound, akože nejakú ranu. A má tam nejaké šťastné číslo, neviem prečo je to otočené zrkadlovo, ale je to inak presne to, čo som chcel hneď napísať do toho, že bread. Ale dobre. Bread. Nie? Loved one? Bread. Čo? Počkaj, teraz som sa úplne odrbal, čo? Toto som mal urobiť. Počkaj, ja potrebujem zrkadlo na toto. 3, 1, 18 a 5. Aha, 3 fotky, počkaj, ešte jedna fotka tu je a tá fotka je kde? Pozrel som si iba 2. Kde je tretia? Tu je tretia, pane Bože, zase mačka. A tu na nič, no dobre, tak počkaj, mám niekomu napísať možno? Počkaj, 3. Skúsim písmenka v ABCD. 3, 1, C, A. Počkaj, C, A. Ale 18, neviem čo je. Počkaj, lebo tam boli lucky numbers a tie písmenka by ešte, teda tie čísla by mohli byť písmenka v ABCD. 3, 1, 18 a 5. C, A. A care. Yo. Mr. Davis told me I should journal. It helps with untangling one's thought process. Little does he know, I love penning my thoughts down. The good part about today is that it's Brad's birthday, and I can't wait for him to see what I got for his special day. Here's an update. I think I gave too much of myself to people around me who didn't care about me at all. Yes, I'm talking about Brad. I got him a pendant with our initials on it. It cost me my savings. It was supposed to be this romantic keepsake. But I realized I did all this for nothing. He's the most ungrateful person on the planet. He had a look at it and tossed it behind the couch. I was hurt. I wonder if all relationships go through this, or if I am in the wrong one. Dobre, tak teraz sa viac bavíme o Bradovi a ich vlastne vzťahu, lebo tu nás sa rozprávalo viac menej o tom, že Brad má narodeniny a ona sa strašne tešila na to, že čo mu dá, a tam asi urobila nejakú prestávku alebo čo, lebo tam napísala here's an update, takže tu je akože update tej situácie a myslím si, že dala veľmi veľa zo seba ľuďom okolo seba, ktorí sa o ňu nezaujímajú. Áno, rozprávam o Bradovi. Dala som mu náhrdelník s našimi iniciálkami. Stalo ma to moje úspory. Bolo to akože, malo to byť akože romantická nejaká akože taká vec, čo vám proste bude pripomínať si toto, toho človeka asi, dajme tomu. Ale zistila som, že to bolo úplne zbytočné. Je najviac akože ungrateful, to je akože, pretože si toho neváži, tých vecí. Človek na planete hodil to proste za gauč, bolelo ma to a divím sa, že či sú všetky takéto vzťahy, alebo iba ja som v tom zlom. To je absolútne zbytočné pre mňa vedieť, každopádne. A čo mám urobiť ďalej? Teraz som... Mám analyzovať report, ktorý mi poslal Kevin. No dobré, tak idem na to. Mohol by som aspoň napísať, že jo, kamo. Kam mi to poslal? Na mail? Alebo kam mi to poslal? Aha, tu mi to poslal. Jo, mám to. Therapy notes. Do prdele. Takže pacient Zoe 6.10.22. Lokácia. Counselor's office. Hlavné body diskuzie. Vzťah. Komunikácia. Áno, komunikácia vo vzťahu a konflikt, aha, áno,
a conflict resolution, takže akože vyústenie konfliktu. Dobre, nahovno sa to číta, sa na to... O, počkej! Ja som reálne stlačil na niečo absolútne random a spravil som niečo, čo som asi nechcel, ale to je jedno. A to je session 7, by the way. Tam vpravo to je vidieť, no ale dobre. Poďme na to, na nejaké tie notes. Zoe zdieľala svoje obavy o jej akože vzťahu s jej priateľom. Neadresovali žiadne významné... jakéby žiadnu významnú chybu, ktorá by viedla k myšlienkam o nepresných alebo proste v žiadnych akože proste nejakých presných feelings, to sú pocitoch Bradovi ku nej, ak som to dobre prečítal a pochopil. Ak nie, tak sa ospravedlňujem, pretože už to začína byť fakt ťažké pre neho prekladať. Zoe taktiež spomínala, že má ťažkosti so spaním a zažíva ťažkosti na jej akože tom chest je ten na hrudi raz za čas. Tieto psychické a emocionálne symptómy sú môžu indikovať akože stres a akože takú úzkosť, čo mi absolútne nepomohlo, reálne to je že nula. Aha, tam sa z tej mapy zmenilo crossbar 36, identity unknown. Dobre, to je zaujímavé. Crossbar 36 vie o tých dopisoch, ktoré získavala. Zoe si frekventovane písala s niekým, kto bol známy pod menom Crossbar 36. To som si teraz prečítal zase z internetu, lebo som si to omylom už odklikol. Brad povedal, že našiel pendant, takže teda ten náhrdelník s iniciálkami Z a B, ktoré boli napísané na boxe, ktorý Zoe skrýla. Podľa Crossbara 36, že Zoe nikdy neskryla žiaden náhrdelník, ale ho skôr kúpila ako gift pre Breda, takže tam bolo niečo iné. On nás podľa mňa odrbal. Je to dosť možné, že nás Bred odrbal. Mistrové Davisové tie poznámky nám dali akože náhľad do Zoeyného mentálneho zdravia. Zoe prežívala stres, ktorý vyúsťoval k ťažkostiami s dýchaním a spaním. To nie je dobré. Pane Bože, dievča, čo si si urobila? Zoe zdieľala veľa informácií s Crossbarom 36, avšak identita Crossbaru 36 ostáva pre nás zatiaľ nepoznaná, ale táto osoba vyzerá, že vie veľa o nej. Okrem drámy, ktorú Brad v jej živote vytvoril, bola mala úzkosti rozprávať o niečom, o čom sa neotvorila tomu poradcovi. Brad je nám pravdepodobne klame o tom, čo našiel v boxe. Musel vymeniť ten item, čo tam bol, s tým pendantom, ktorý mu Zoe dala. Dobre, takže tento nás odrbal Brad a napísal mi tým. Dobre, ale to už si necháme pravdepodobne na ďalší diel, keďže už opäť natáčam celkom dlho. Takže jo, to bol už myslím, že 17. ty vole diel. Alebo 18. ty kokos, 18. ty vole, za chvíľu sa blížime k 20, tak snad to do 20 už vyriešime všetko. Celý tento prípad. Každopádne dobre, no ak sa vám tento diel páčil a chcete, aby som pokračoval ďalej, tak dajte like, dajte odber ako vždy. A jo, uvidíme sa teda pri nejakom ďalšom videu. Takže dostaň zatiaľ všetci, čaute.